asi to zdravotníctvo, dosť tu chýba zdravotníctvo. Myslíte nemocnicu? Nemocnica alebo nejaké kvalitné služby. Uh-huh. Že, viem, že je to ten Samaritán, ale nejak mi nepríde Žarnovica, čo sa týka zdravotníctva, nejako známa. A aké typy služieb by ste potrebovali? Aké typy lekárov? Tak neviem, čo sa tu všetko nachádza, ale je to len toto zdravotné stredisko. Uh-huh. A väčšinou sú tam všeobecní lekári, alebo na tých pacientov tých lekári nie sú dostačujúci, čiže musia veľa cestovať. Žarnovica, mestečko malé. Mohlo by byť aj trošku lepšie vybavené. Nemáme ani nemocnicu, trošku máme tam zdravotné stredisko, ktoré je zrenovované aspoň ako tak, no. Ale mohlo by to byť nejaká taká lôžková časť, viete, kde také prípady, aby nemuselo sa utekať do Bystrice, alebo do Žiaru, alebo do Štiavnice a podobne. Že by toto, táto kotlina, ktorá je tu, predsi veľké pole, Hrabičov, Ostrigru, ja neviem, oblasť Hodruša, Hamre, Voznica, aby mali možnosť nejaké také prípady aj lôžkovú, aj keď na 4 alebo 5 dní, ale predsi. No. Je to vec, ktorú musí preplatiť vždy niekto. Buď teda samoplatcovia, alebo zdravotné poisťovne. Dnes zdravotné poisťovne skutočne riešia len koncové nemocnice, respektíve spádové nemocnice a zazmluňujú a privátne ambulancie, napríklad ako aj tu na zdravotnom stredisku. To znamená, že až by priestor do budúcna bol aj pre samoplatcov v tomto regióne, tak určite akýkoľvek podnikateľský subjekt, ktorý dnes prevádzkuje aj privátne ambulancie, pretože mnoho z tých ambulancií, ktoré sú u nás na zdravotnom stredisku, to sú už podnikateľské subjekty, či už sú to ambulancie, ktoré prevádzkuje spoločnosť s ručeným obmedzením alebo rôzne spoločnosti pod rôznymi názvami. Takže hovorím, pokiaľ ten priestor by videli aj na samoplacovstvo tieto inštitúcie alebo tieto podnikateľské subjekty, tak oni zriadia aj tak, ako to bolo, ja som to skoro pochopil ako nejakú jednodňovú chirurgiu v tej otázke, takže určite, že by to zriadili, ale je to presne o tom, čo my vôbec nevieme zo strany mesta ovplyvniť. Je to vzťah tých pacientov, respektíve ich poisťovní a poskytovateľov takéto zdravotnej starostlivosti. Lebo na tú spádovú oblasť, ktorá tu je momentálne, dokonca nebola schopná prevádzky ani nemocnica v Novej Bani a tak skončila, ako skončila. Možno, že niekto má na to iný názor. Ja celkom nepoznám pozadie tých rôznych majetkoprávnych zmien, ktoré tam a rôznych záväzkov, či už voči štátu, voči ministerstvu a neviem, voči komu to patrilo. Nepoznám to celkom detailne, ale keby ten subjekt bol schopný a životaschopný, tak dnes funguje. Dnes je otázka, či sa nezavrie ďalšia časť oddelení v nemocnici v Banskej Štiavnici. To je tiež spádová nemocnica, ktorá dnes už skutočne má veľmi málo oddelení, ktoré bude prevádzkovať. Dočasne tam uzatvorné, pokiaľ mám informáciu, interné oddelenie a pravdepodobne asi, pokiaľ nebude zabezpečený personál, nebude otvorené. Takže je to o tom, je to skutočne o peniazoch. To už nie je otázka miestnej samosprávy, pretože my nie sme ani vlastníci, my vlastníme len budovu, ale ten vzťah, ktorý tam prevádzkuje a službu poskytujú zdravotnú starostlivosť, to sú všetko privátne subjekty. My sme sa pred, možno je to už aj 2 roky, rozprávali ohľadom, možno to bolo nejakých zámien pozemkov pred tou budovou, teda pred zdravotným strediskom, z dôvodu toho, že nejaký teda súkromný subjekt chcel tam vtedy vybudovať, nevieme čo, nejaké špecializované stredisko, neviem, či rengény a tak ďalej, a už je odtedy 2 roky, je ticho. Čo je s tým? No, v prvom rade, my sme tie pozemky, ktoré sa takto, by som povedal, tiež veľmi divne v minulosti tam predali v zdravotnom stredisku. Hovorím, to je vždy najjednoduchšie niečo predať a nech to postaví niekto iný. No, my sme to zdedili tak, ako sme zdedili, tak aspoň sme vysporiadali tie pozemky, aby sa scelili tie pozemky.
lebo tam tie dva pozemky, ktoré boli v rámci areálu, boli ešte aj medzi sebou rozdelené. Takže dneska to už vlastní jeden subjekt a my sme s ním zamenili metre štvorcové a preto sa nám po dlhej dobe podarilo aspoň zrekonštruovať to zariadenie, nevyhovujúce odkanalizovanie, napojiť to na centrálnu kanalizáciu, pretože tam boli nejaké trojprepáškové septiky a jedni išli protismere a druhým to vytláčalo zase odpadky a neviem čo, všetko možné. Tá prevádzka toho zdravotného strediska to bola jedna katastrofa a ešte aj pozemky boli predané. Takže teraz je to konečne zateplené, teraz to konečne je odkanalizované, konečne je to vyasfaltované. No a ten subjekt, ktorý tam vlastní, teda už ten jeden zcelený pozemok, tak je to na ňom, či bude zvažovať. Ale určite, keď ako som povedal, keby sa dostal k zazmluveniu a garantovaniu nejakých výkonov cez zdravotné poisťovne, tak si myslím, že takáto služba možno aj v tom rozsahu buď špecializovaných nejakých diagnostických zariadení bola prevádzkovaná a možno, že aj tá jednodňová chirurgia. Takže ja osobne nemám voči tomu výhrady, len už potom by bol problém s ďalším parkovaním, pokiaľ by tam bol vybudovaný ďalší objekt, pretože všetky objekty, ktoré tu v meste v minulosti rástli, tak rástli bez parkovísk. No a až teda ja, keď som nastúpil, začal som dôsledne trvať na budovaní aj príslušného počtu parkovacích miest, tak za prvé som sa stal veľmi neobľúbený u takýchto investorov, pretože predtým povedali, ako toto my ideme robiť biznis a vy si tu upratujte a otaparkujte, preto vyhláška hovorí úplne niečo iné, čo sa týka stavebného zákona. No a taká to bola prax. Pre toho, aby som sa vrátil, by bolo potrebné tam samozrejme zvažovať o tom, kde by sa riešila či už statická alebo dynamická doprava, pretože momentálne mesto, všetky tie pozemky, ktoré boli k dispozícii, sme ich upravili, rozšírili sme dokonca aj to parkovanie vpredu. Dokonca ešte v tej časti sme chceli posilniť parkovacie priestory medzi tým bytovým domom a predajňou večierky. Tam bola požiadavka od prevádzkovateľov tých predajní. Mesto malo záujem aj pre tých obyvateľov, len zástupcovia bytového domu sa odmietavé voči tomu postavili, lebo boli tam nejaké dôvody, že neviem, aký tam bude zvýšený pohyb. Neviem, ja osobne si myslím, že to, tá parkovacie plochy, to bude otázka času. Možno, že viacerí vlastníci tých bytov, pokiaľ nebudú mať zabezpečené garážovanie momentálne tak, ako majú a dojde k majetkoprávnym zmenám, tak určite časom budú požadovať, aby sa takáto parkovacia plocha niekde vybudovala. My sme mali tam aj návrh, taký projekčný zámer sme mali, mohlo tam byť vybudovaných rádové okolo 25 parkovacích miest, ktoré by trošku zase posilnili tam tú statickú dopravu. No, tak uvidíme. Čas možno prinesie priaznivejšie rozhodnutia a lepšie riešenia. Ja keď to sledujem z dlhodobého hľadiska, tak zatiaľ ste vždy, každý rok niekoho ľudovo povedané dotiahli, myslím, nejakého lekára sem do Žarnovice. Čo tento rok máte na pláne? No, tento rok už nemáme na pláne dotiahnuť ďalších lekárov, lebo oni údajne, že sa vraj dotiahnu aj sami, pretože neviem, ako ďalej pokračuje s nejakým tým svojim projektovým zámerom vlastník tej nehnuteľnosti, ktorá je v blízkosti Teska, pretože tie podmienky, ktoré sa mu stanovili v stavebnom konaní, tak sa rozhodol akceptovať. Takže tam avizoval tiež teda nejaké zdravotné služby alebo zdravotnú starostlivosť v tomto objekte. Takže my už ako ťahať nikoho nebudeme. Už to máme plné, už to je tak akurát, ako som povedal, aj s tým parkovaním. A je to pravda, že už aj tá odborná starostlivosť je zabezpečená oveľa väčšom rozsahu, ako bola v minulosti. No a tak vtedy to zabezpečovala Nemocnica Nová Baňa, tam dneska neexistuje, takže to, čo už nie je tu k dispozícii, tak tí ľudia skutočne musia hľadať, ako aj ten pán hovoril, niekde v Žiari nad Hronom. Ale hovorím, je to o peniazoch a o tom, či tá zdravotná poisťovňa je ochotná zazmluviť takéto výkony niekde tu. Pokiaľ nie, tak my s tým skutočne nespravíme nič.